A dneska máme tu zázračné videjko, tu tart drink. Máme tu pomaranč, picky beko, kolu a ice broskev. Že my sme tiež ideme skúsiť ako to chutná, takže skúsime na to. Máš 2, ja mám 2, takže ty môžeš chodiť prvý, poď. Raz, 2, 3, ješ prvý. No. Takže ľudia, u Mati si vypadá prvý drink. Druhý som vypil, tu som ďalší som si vypil už. Vypil už ďalší. Tu si myslíš ty. Dobre, berem si ten modrý. No okož. Coca-Cola. To plnia Coca-Cola. Keby ste kúpili do bielej Coca-Colu, Pepsi. Také isté. A také vodové face Coca-Cola. Taká piču. Máš me? Počuť to ozvo tak. Ešte napijem trošku. Môžeš tak. Kola s vodou. Pičovina. Jak to dáš? 10? 1 z 10? Ja tomu dám 3 z 10. Ja 4 z 10. Nemu to chutná. Chut? Ňam. A že ľudia, idem ja? Tak, máme tu broskyň, co? Pomaranč. A musím svodiť. Chceš? Jaké to je? Tak jak? Pomarančová... Co? No, chuť si to jak Fanta so s vodou. No, užij si chuť. A ty vieš, tu ešte tady. Užij si chuť, a na piču chuť. Angel, ty mu... Na piču chuť. Ďalšia pičovina. Ja mu tomu dávam 3 z 10. Ja tomu dám 3 z 10 tiež. Takže, vyber si mať Ice Bobe, alebo to chujovina. To dáme si epické beko. No. Taký energetiak, ale tam trošku voda čistá. Red Bull so s vodou. Hej. Všetko s vodou môže. Hej. Co si kúpil? Ale sú tam také bublinky. Uchutnali. Teraz posledný. Posledný. Ice broskev, takže ideme na to. A otváráme. Ňam, more, výborné. Jak to chutná? Ľadový čaj s vodou. Tu pojďte! Ľadový čaj s vodou. Stop. Takže ja mu tomu dávam takých 7 z 10, mu to chutná. A ty Matej? Tak tyž, tak 7,5 z 10 je to jedno dobré. Všetko druhé chujovina. Ľudia, hľad tu, popčitli drinky, tu chutia proste. Aj to idem skenovať, hej. Daj mobil, daj mobil. Ja idem skenovať. Ja si vodím video robiť. Takže, ešte máš tu ty a ja som ešte do pýtaný, ňam. Môžeš šibo, to je drinky. Co si kúpil, to je pochod do... No. Urob to ty máte, či jak? Ibi... Poďme tam je drink. Nevadí, vyber vám. To treba. Ale poďme druhý. Môžem čítať? No. Mi to... No daj, hutor. Takže prvá cena. Čo som vyhral? Čo sme vyhral? 15, prosím. Do piči. 15. No to už môže byť. Čo sa bije? Ideme na pomaranč, takže diktujem ti. To je. Tak tu stopí sú. No, tu skúšame. Čakaj, toto. Ideme sa skenovať, pretože tu si tie drinky bijem. 15. 55. Toto nevyhľadnú. To je si stav 5. Ide si. Rob to. Poďme na to. Posledná cena. Tohto večera je... On má 75% zľavu. Čo ti praši? Čo to máš? Na to by sa 20 €? A ty to kúpiš? On jeden screenshot. On jeden. No tak som robíš. Tu. Pôjdem na... Čaká. To stránka. Tak dobre, 45 minút ty dobre. No co, no sám si vyšľa. Máš zľavu, že ty si dá co bereš. Teraz si budem znova vypíjať.
No sam, čo ste robiť. Nechaj víčko, na ktoré sme neaktivovali. Nechaj víčko. Víčko, nie. Nie. Aby robili. Nie. Nie, dajte ešte raz, nie. A jak bylo tadyho, také chujmivý video. Kmeš, Matej? Nevák. Takže udělal soukučinu videjko. Je to páčilo, to žatrinky, a jsme chuj vyhráli. S nimi tu. Lajky, odber. Podporujte Tadyho. Na Instagrame. Dajte Tadymu. Nabíjame. To je moc živá. Nabíjame. Dajte Tadymu a na kanál svoj, na Instagram, na TikTok. Dajte mu odber a like a lajky. Takže máte se bude viac čus. Ešte ďalším chlapatým video a nazdar! Co máte, chlapci? Čau. Čau. Ahojte.